Pani by mohla je schudnúť. Kolabuje nám. Čože? Kolabuje. No tak robte niečo. Ale... No, zachráňte ju. Ale ja neviem, čo mám... Robte niečo, kým nie je neskoro. Sľúbili ste jej to. No tak... No tak robte niečo. Ale... Čo máme robiť, doktor Vrabec? Čo máme robiť? Povedzte nám, čo máme robiť. Čo máme robiť, doktor Vrabec? Doktor Vrabec! Verma, to si hovoríte, že ste lekár? Prepáčte, ja som to nezvládol. Strčte si to svoje, prepáčte niekam. Uhnite.